Na Mesiaci sa nachádza diera, ktorá vedie do rozsiahleho systému podzemných tunelov. Môže ísť o jeden z najdôležitejších objavov v histórii lunárneho prieskumu. Japonská sonda Kaguya prvýkrát spozorovala tento otvor už v roku 2009. Ide o vertikálnu jamu širokú približne 50 metrov, ktorá klesá pod mesačný povrch v blízkosti oblasti Marius Hills. Vedci mali roky podozrenie, že by mohlo ísť o prepadnutú časť oveľa väčšej podzemnej štruktúry. V roku 2024 sonda NASA Lunar Orbiter potvrdila ich predpoklady. Jama vedie do jaskyne siahajúcej do hĺbky najmenej 100 metrov. Tieto útvary sa nazývajú lávové tubusy. Keď pred miliardami rokov po mesiaci prúdila ešte staroveká vulkanická láva, vonkajší povrch ochladol a stvrdol, zatiaľ čo rozstavená hornina pod ním tiekla ďalej, až kým nezanechala po sebe takéto duté tunely. Rovnaký geologický proces vytváral lávové tubusy aj na Zemi, ale vďaka nižšej gravitácii Mesiaca môžu byť tieto lunárne nepomerne väčšie a rozsiahlejšie. Potenciálne ide o komory veľkosti katedrál, ktoré sa tiahnu dlhé kilometre pod povrchom Mesiaca. Ak ťa bavia videá o astronómii a objavovaní vesmíru, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku Obdivuhodný vesmír.